Tvar lebky Gregora Johana Mendela, jeho stav chrupu či prítomnosť zubnej protézy sú nedávno zistené informácie, ktoré na pôde Mendelového múzea predstavila Šárka Pospíšilová. Odštartovala tým novú etapu Mendelových dní. Tohtoročnou témou bola voda. Návštevníci sa tak behom 2 dní dozvedeli, ako súvisí s jadrovou bezpečnosťou, duchovnom a prírodnými procesmi. O vzájomnej závislosti vody a energie prednášala predsedkyňa Úradu pre jadrovú bezpečnosť Dana Drábová. Bez energie nebudete mít ani čistou pitnou vodu, ani dostatek potravin, ale bez vody nebudete mít energii. Vody je na Zemi pořád stejně. Akorát, že se stává méně dostupnou v místech, kde ji potřebujeme. Prvý deň Mendelových dní moderoval český teológ a prírodovedec Marek Orko Vácha, ktorý hovoril o vode ako o symbolickom počiatku života, prítomnej pri krste aj smrti. Takže kleruba dostáva za úkol, aby držala tie vody nahoře od dole. Nechýbal ani priestor na otázky a komentovanú prehliadku múzea. Ja som chtěla ísť na přednášku z té farmacie, tak tam mě právě zaujala a pak ještě ta zmražená voda mořská v ledovcích. Oslavy Mendelových dní vyvrcholili koncertom v Bazilike na nebevzetí Panny Marie. Záujemci si môžu celý cyklus prednášok spätne pustiť na YouTube kanále Univerzity. Pre Muni TV Anna Suchánková a Ema Mikušová.